Na Slovensku sú zatiaľ iba 4 hokejisti, ktorým sa do profesionálnych hokejových tabuliek podarilo zapísať sa skôr, ako dovršili 18 rokov. Ako prvému sa to podarilo ako 16-ročnému Mariánovi Gáboríkovi. Neskôr to boli 17-ročný Jiří Bicek a Marián Hossa. A ako posledný je to tínedžer Marek Daňo z Trenčína. Je to všetko, je to celý môj život a snažím sa vlastne prispôsobiť celý svoj život a som rád, že hrám. Keď som prvý raz prišiel na ten tréning do Ačka, tak to bol super pocit. Vlastne mamina mi ráno zavolala, že sa mám rýchlo pobaliť a že mám ísť teda na zimák. Vôbec som sa nebál, no bolo to niečo nové síce a snažil som sa tam vlastne, ako som najlepšie mohol a celkom dobre mi to tam išlo, si myslím. Som bol prekvapený z toho, že jak ma prijali, ako keby som tam už bol od začiatku sezóny a keby som bol ako starý hráč. Po tom zápase prvom bol to super pocit. Vlastne boli to neopísateľné, teda tá atmosféra aj v tom Puchove. A no škoda, že mal som tam nejaké šance na gól, ale bohužiaľ, no škoda, že mi to tam nepadlo, bolo by to určite super pocit, ale som rád, že som tam bol. Spoluhráči ma pochválili a povedali, že je super výkon. Medzi tými chlapcami alebo chlapmi, ktorí sú skúsení, ktorí majú iné myslenie, či hokejové, či civilné, si myslím, že tam ten chalan ďaleko viacej dospieva. Určite nehral toľko, ako hral treba z juniorskej kategórie alebo v doraste, ale za každý takýto okamih musí byť vďačný, samozrejme, nielen trénerovi, ale aj tým spoluhráčom, s ktorými hral na tom mlade, lebo je to pre ňo len obrovská škola. Po zápase večer s otcom sme sa rozprávali asi tak pol hodinku o tom vlastne, že aké to bolo. On tam bol na tom hokeji a hovoril mi niečo ako k tomu, že jak som hral a že čo môžem zlepšiť ešte. Má zdedené nadanie, talent po otcovi, takže v tomto to má trošku jednoduchšie, ale ako každý syn slávneho otca z druhej strany má trošku problém z nestrany ľudí, ktorí mu v podstate závidia to, že sa niekam dostal a vidia za tým len jeho otca. Ktorí neprajníci si ma s tým, ako ten úspech môj prirovnávajú k tomu, že ma otec k tomu dotlačil. A ako niektorí, ktorí vedia vlastne, že jak to je s mojím otcom, tak dobre vedia, že on s tým nemá nič spoločné a že som si to vlastne sám vybojoval. Tí ľudia, ktorí to spájajú, tak si myslím, že sú není normálni a že vlastne mi iba závidia, že to, čo som dosiahol. Má to ťažšie z toho dôvodu, že moje meno a že kvôli tomu tam išiel hore, ale tí, ktorí tomu hokeju rozumejú, tak vedia, prečo tam je a ja si myslím, že tých ľudí, ktorí tomu rozumejú, tak ich je veľa. Ja to berem dosť ako tak, že jedným uchom jedný von, ale určite ma to štve a niektorí ľudia sú fakt normálni a sledujú aj ten juniorský, aj ten žiacky hokej a videli, že Marko vždy bol produktívny, ale že nebola to náhoda, že sa tam dostal. Musím na sebe pracovať, aby takíto ľudia, ktorí ako tam majú nejaké takéto názory, aby ich opravil a že keď fakt bude hokejista niekedy, tak si povie, že môžu si hovoriť, čo chcú. Ja si myslím, že by mu juniori alebo spoluhráči závideli, skôr je to taký jav, že ho rešpektujú a on to, čo dosiahol svojou poctivou prácou. Ja si myslím, že skôr tá miera talentu je ďaleko vyššia, ako to brenie. On sa hokejom zabáva vďaka tomu, že má veľký, obrovský talent, ale hovorím, on má nadpriemernú hokejovú inteligenciu a z toho on ťaží. V poslednom období naozaj začal na sebe tvrdo pracovať a ja som tu v podstate od mája, čo sme spolu robili, tak naozaj všetky tie tréningy bral veľmi zodpovedne a myslím si, že to prináša svoje ovocie. Hokeju ma dovedla mamina, lebo tatino v tom čase bol v Činci, hrával a mamina vlastne zobrala ma na štadión na verejné korčulovanie, tam ma naučila korčulovať. A potom vlastne, keď tatino prišiel domov, tak ma zobrala a ukázala mu to vlastne ako prekvapenie.
vôbec sa nechcel korčulovať. Práve naopak, my sme mali veľký problém s kamarátkou, keď sme ho učili, lebo jemu sa to moc nepáčilo, on chcel sedieť len stále, dokonca na trestnej sedával v Trenčíne a chcel piť kakávko a tam tie nohy sa mu ešte tak hondali, pretože ešte bol taký malinký, krátke nohy, v tých korčulkách bol taký podarený a teda vôbec nechcel korčulovať, ale pri hokej hral. Akože doma, tak akože mal bránky, tie malé hokejky, to bolo v pohode, ale korčulovať sa nechcel, no ale potom našťastie sa nám to podarilo a prišiel tatino z Třinca a som mu povedala, že mu chcem niečo ukázať, že prekvapenie a som ho zobrali na štadión a sa ukázal. Tatino sa tešil. Určite to bola pre mňa radosť, keď som ho videl, že už robí normálne sklzy na korčulie a som už vedel vtedy, že v tom hokeji asi bude pokračovať. Ako malý hokejista má to všetko, aké máte danosti, čo by si na to mladé mohol dovoliť vyššie ako tí druhí, tak nebol najmenší problém s ním. Poslúchal a mal to, on je to také, tak by sa to dalo povedať, jak sa to hovorí, to je to dané od Boha. Marko má tú danosť, tak ako mal predtým Maroš Hoca, Majo Gáborík a mnohí ďalší, či to bol Zdeno Chára, Andrej Mesároš, mal tú veľkú výhodu, že hoci ktorý šport chytil do ruky, tak tomu všetko išlo. Samozrejme, že tiež nebol nadšený, keď sa bol v tréningu, bolo pôjde takzvané, že tá zaberačka, nakladačka tiež, skúšal sa aj on niekedy, ako sa povie, že uliať, keď sa ten tréner nepozeral, no ale podľa skúsenosti a videli, aký bol otec hokejista, tak vždy to sa otočilo na to dobre a preto je tam dneska, kde je. Zarobil som si prvé peniaze teraz ku koncu sezóny, keď boli prémie za postup so Slovanom. A určite to bol super pocit, keď som dostal tie peniaze prvé a hneď som ich odovzdal aj tatinovi. Bol to celkom taký finančný obnos, že ktorý ako taký chalani vo veku 16 rokov nemôžeme pri sebe a samozrejme im má uložené. Potom to prehajdákajú na všelijaké hlúposti a nie som toho názoru, že by to tak malo byť. No a to vychádzate zo svojich skúseností? Možno áno aj. Lucinka. Bojím sa o neho, nemôžem pozerať ani hokej vôbec, nemôžem vidieť žiadny priamy prenos z jeho vlastne zápasov, pretože som mala niekoľko nepríjemných zážitkov s manželom, čo sa týkalo zranení v priamom prenose a čo sa týka dieťaťa, ešte horšie to znášam. Takže veľmi, ale nechcem si to pripúšťať, jemu to vôbec nehovorím, ja sa s ním teším, ja mám veľkú radosť z toho, že robí to, čo ho baví, ale viem, že to tam je také náročné, ale verím tomu, že nič zle sa nestane a že bude zdravý a že bude sa tešiť z toho hokeja ďalej. A teraz to, že on má 16 a je medzi dospelými. No to ani vôbec neriešme, to je pre mňa úplne najhoršie, to som im stále nadávala za toto, to by vedeli oni povedať. No. A čo ste im hovorili? No, že sa mi to nepáči, že sú nie normálni. Že to preháňajú, áno, že či je to nutné. A Marko sa mi smeje vždy, bože mami. Aby som vám vysvetlil, toto je môj kamarát, vlastne v posilovni sa na to bude cvičiť, kde si ja tu niekedy zatrénujem. Sused Michal. Jo. Moje plány sú určite, teda budúcu sezónu ešte rád by som zostal v Ačku a potom tú ďalšiu už by som rád išiel aj za more. A najväčší sen je určite tá NHL a Stanley Cup. Tým Chicago Blackhawks. Ja som rád, že je taký, jaký je. Je skromný, ja si myslím, že nie je až taký nejaký výraz, ktorý by ako ukazoval, že je hokejista. A keď nejaký takýto moment sa objaví, tak ako ja mu dám trošku tak po nose, že ako Marko, však ešte nie si v tom hokeji na takej úrovni, aby si zase vystrkoval rožky, že ako niekedy mu to poviem a on si to zoberie ako k srdcu a správa sa tak, jak normálne, ako chalán. Má aj veľa kamarátov, ktorí sú nie hokejisti a nejak sa nad nimi nepovyšuje a ja som hrdý na to, že je taký, aký je.